mobil ti zvoní. Zbytá baterka. Dneska tu nebol to ten kamarád, čo som tedy s ním pila šampanské tu. Jo, čo tam mu babetku narodilo. Jo, nebol. Víš, koľko sme tedy tu pili, ty koľko do rána. Sme po tajoky 2000 by strčil do hledka. Veríš mi? Veríš mi? No. Ešte vrano, tu máš ešte, ty nám trkila na automáli. A on je tu bol, vieš, kolega, ty. No, no. Tedy, keby mal tu ten maďarská o láske, vieš, ako by sme sa dobre zabavili? Ty kokso. Ešte, hej. Ty si nepoznal Karčího Kolárika. Ešte s nima som chodil mimo Čavárky. Nemecko, hore, dole, Francúzsko, všade. A čo ste tam robili? Biznis. O veľké lóve. 30-40 tisíc, jak nic sme rozhadzovali. Ešte aj bez domovcov sme dávali po tisícky. Čo myslíš, za ktorý bez domovci, jak na mu chýbajú? Ju jim. Vieš, Karči, jedol s nima, pil s nima, s nama jedli, pili bez domovci. Veríš tomu? Vieš, jak sa mali dobre. To málo dory to urobí. Lebo on bol bos. Bol? Ne? Ale teraz toho o láske oddali, robí ho, vieš? No. Je oddali. Teraz on je teraz bos, ale dlho nebude. A pojde aj on to. Dlho nebude. Lebo toho chystajú Komorčani. Čiže on ešte naspäť núkal, koli sa ani dať, nie? Ale on ide doma, on s ním urobí poriadok. Lebo on veľmi neubližuje. Tak on sa dopočul to. On mu dá nebosa. 10 minút do ruky mne a pif! Chodí dole. Ešte veľká posta má byť za Karčího. Vieš, o tom bolo to aj telke. Ja neviem, to ja ich nepoznám. Ty ich poznáš lepšie, nie? Viem. Ja viem, všetko mám svoje správy. Mám na to ľudí, čo mi nadajú. A to te robí Maďar má prísť domov. Vieš, to je Maďar. No, dačo mi to hovorí. A on má byť. To s Kačilom, čo chodili sme stará prísť. Hej. Nič, nedal automat, nič. Bieda. Vôbec. Máš tie maďarskú masketu? Asi ne. Ja to neviem. To Peťo má. Okay. Ale večer ich bude pustiť. Peťo dneska večer bude robiť. Zajtra robí. O je, sa príde. Ale cez deň. Cez deň bude robiť večer. Nie večer, večer. No, večer koniec. Keby večer robili, vieš, čo robíme si tu? Zúhral zasa. Ani ľudí tu nemal, vieš. Sme tancovali. Tu sme si robili diskotéku. Veríš tomu? To určite. A s tebou tancoval, Peťo? Moja stola. Ale nejde zlý šrac. Teď, keby už tu bol, už mi dal na bord aj cigaretu Malborky. On vie, že ja by som prišla a vyplatila by som. A to je jeho bar, je. Vieš? On môže. On vie, že ja keď poviem, prídem, vyplatím, vyplatím. Ten deň. Ešte mi povedal, Milka, ti dohodím zákazníka. A vravím, na čo ty koko? Ticho, nestará sa. Oblbneš ho peniaze milionár.
Ešte on mi chcel dobre, lebo videl detko mi, vieš, na mobile, čo ho má. Ty si ho tiež videla, nie? Mobile som ho mala. Nie, ja som dnes neukazovala. Nerobila si ty? A si Gabika. Gabika. Pravi, jaké zlaté, môj zlatý. Ešte čokoládu dá pre malého. Vieš, tu ste mali čokoládu, sladké, dobrá, stamaďa dal pre malého, tu máš len dnes malému. Rok mám, vieš, rok a pol, teraz mi začal chodiť. A všetko mi láme, oje. Lemonka dokupuj. A stále do zastrčky ide mi. To prečo? Dávaj, koľko? To každé detko tak ide. Už som kúpila aj toto biele, vieš? Je krásne. On to vie vybrať. Predstav si. Veríš tomu? Šikovné. Dobre ti. Už dneska som to prelepila s páskou, vieš? Koľko se zbehne? Na...